OK, takže vítam vás pri dnešnom vlogu. Momentálne 8 hodín ráno, 3 stupne, príjemné. A tu máme motorečku. Idem teraz do školy, takto plány na dneska. Idem do Bratislavy do školy, napísať si nejaké skúšky. Z Bratislavy ideme, možno sa niekde pomotám v Bratislave. A odtiaľ ideme rovno do Topolčian na otvorenie sezóny. A taký menší zraz. A som zvedavý, jak sa im pôjde po tej diaľnici v tých 3 stupňoch. Čaká ma hodina utrpenia. Podľa toho, jak rýchlo pôjdem. Ale tak, už som išiel aj v horšom počasí. A ono bude zima teraz ráno, potom to bude relax. Takže už sme v Bratislave, nezamrzol som, ale bola zavretá diaľnica pred Bratislavou a vôbec neviem, kade mám ísť. OK, takže skúšku máme úspešne za sebou. Bola to rýchlovečka a idem sa tu ešte asi druhú pomotať po Bratislave. Som docela hladný. A najedol by som sa nejaké raňajúčky. OK. Takže najedení už sme. A ja musím teraz zistiť, jak sa odtiaľ dostanem. Lebo vôbec netuším. Zvládol som to úspešne. A už som aj vonku. Ďalší problém je, že vôbec neviem, kde som. Čo tu máme? No, ale mne sa moc nechce ísť po diaľnici, ja si pozriem, že sa to nedá ísť aj nejako po starej do týchto Topolčian, lebo na diaľnici bude strašná zima. Aj keď ja podľa značiek trafím, ja tak chcem len pozrieť, koľko to trvá. Akože čas mám akurát na to. A môžeme ísť aj tak. Bernolákovo, Senec, Trnava, Hlohovec. OK. To trafím. No. Na tankované máme, keď som videl, že 2 eurá za 100 oktán, tak ma skoro obarilo. Ale tak čo. Je tu Nina Janova, som bol na pumpe. Som zistil. Je ako to určite. To z 0 na 100, 3,5 sekundy. No. Ešte, chvála Bohu, ešte máš šťastie, no. Áno? Dobre, ja som není odtiaľto, takže ďakujem. Áno? Tu na tejto pumpe a pred tým mostom sú denodenne non-stop. Áno? Ďakujem veľmi pekne. Majte sa pekný deň. Takže už je plná zostava. Ja som ich tu počkal na pumpe. A už začína byť teplúčko, začína byť dobre. Ty
takže pomaličky budeme na odchode, na sú nejaké zábery z toho, trošku sme posedali, pokecali a jak nejazdíme, je krásne teplúčko. Postihnutý a normálne. Hej. Mňa tam tak šmyklo v tej jednej zákrute, chlapci. A to je iba jedna cesta, potom tu máš druhú, tá je taká záživnejšia táto. Ja už som tu bol. Čo? Ja už som tu bol. Hej? Ale to nepamätal som si to moc. OK, takže sme na Skicove. Všetci. Ty kames. A musím predúť tie gumy. Strašne to šmíka. To na tých sa nedá jazdiť. Teda, neviem, trochu mi to ušlo.